Momentálně teda se nachádzame na autosalóne, teda motosalóne v Bratislave. Na stánku Harley Davidson máme tu takúto špecialitku. Je to projekt, určite všetci poznáte Pepa Srčňa Schillera, takže je to jeho projekt. Pepo spravil proste cvičenie technologické a jazdecké, akým spôsobom sa dá upraviť Harley. Alebo akým spôsobom sa z toho dá spraviť závodná motorka. Inšpirácia samozrejme pochádza z Ameriky, kde sa jazdia bagger race poháre, čiže tam sa to jazdí trošku na inej motorke, jazdí sa to tam na road glide. Pôvodom tejto motorky je ale Lowrider ST. Môžete ho ináč tuto vidieť za rohom, potom na videu, že ako vyzerala tá motorka pôvodne. Na tej motorke je prekopané naozaj strašne veľa toho. Zostal z toho vlastne pôvodný rám a časť motora. Motor je Screaming Eagle-ový, momentálne teraz 131-tka. Naozaj je tam použité fakt komponenty najvyššej kvality. Úplne novorobená geometria na tej motorke, čiže predne vidly, zadná kývka, predne vidly klasika Ohlins, na mieru robené brzdy. Brzdy sú napríklad použité, alebo teda brzdové prasiatka kvázi, sú použité Brembo Stilema, čiže brzdy, ktoré sú na Panigale napríklad, kompletne novo vyfrezované vlastne uchytenie v krku riadenia, uchytenie tých tlmičov, kompletne vyfrezovaná, vytvorená a vyvinutá zadná kývna vidlica, proste je to od chalanov, ktorí robia motorky pre Dakar, čiže naozaj potrebovali dostať z toho maximálnu možnú tuhosť a pri zachovaní nejakých proste jazdných vlastností. Čiže všetko na tej motorke je prototypne robené, je to vidieť, proste sedadlo je obrovsky vysoko posadené, stúpačky sú chytené v strede, za mňa tlmič riadenia, vidím quickshifter, vidím naozaj čiste závodné komponenty na tej motorke. A čož je ale najväčšia sranda tej motorky je, že tá motorka je normálne legálne postavená na značkách. Čiže Pepa s tým naozaj, dneska sme sa o tom bavili, Pepa s tým chce naozaj jazdiť aj cesty, aj okruhy, chce proste s tým do normálnej premávky. A jak to povedal sám on, každý ho kto ho pozná, tak vie, že je pankáč, chce s Harleyom fackať supersporty, verím tomu, že to bude nielen prísľub, ale aj reál. Odhadovanie momentálne teraz, ešte to není originál zatočené na brzdách, ale odhadovaný výkon sa bavíme niekde 182 koní, krútiaci moment okolo 235, takže na porovnanie pre tých, kto nejsú motorkári, proste štandardné motorky, dajme tomu Ducati, sa chváli tým, že majú jedného koňa na kilo, čiže 200 kilo, 200 koní. Tu je na 1 kg, 1 Nm, čo je úplne niekde úplne iné číslo. A tá motorka prešla fakt radikálnou zmenou oproti sériovke. Hralo sa samozrejme aj na váhu, čiže karbonové diely, karbonová podsedlovka, karbonový celý predok, karbonové kufre. Čiže bavíme sa o váhe asi o 65-70 kg dole oproti sériovej motorke. Bavíme sa niekde váhovo 260 kg, čož je zrovnateľné už s čímkoľvek veľkým. Takže kto by chcel a má záujem vidieť túto motorku naživo, je u nás na stánku Harley Davidson v Bratislave na výstave. Čím vás všetky zdravím.